Ľudia, sme v Pet Simulátore 99 a ideme predať výhercovi toho Huge. Mikula. Keď je toto tvoje meno, tak tu máš Mikula, máš tam tvojho Huge a ľudia, za deň alebo dva budem robiť ďalšiu súťaž o Huge, keď na tomto kanále bude 45 odoberov. Takže dávajte to tie odbery a vidíme sa u ďalšieho videa. Mikula, tu máš tvojho Huge. Čaute.